Vítajte naspäť v vlogu. Vo vlogu je nedeľa večer. Budúci týždeň. Nech ty mám hotový. K tomu sa dostaneme za chvíľku. Budúci týždeň pôjdeme do mesta. Takže to bude zaujímavé. Pred pár dňami som si kúpila umelé nechty. A konečne som sa k tomu dostala, dostávam sa do toho, že viem, jak čo funguje, viem si ich nakustomizovať, jak sa povie. A prvý taký trial, že vyskúšam, jak to je, mi trvalo 4 dni, držali, ani dole skoro nechceli ísť. Sú to bežné press-on, ktoré majú z tejto druhej strany takú lepidlo. Snažila som sa prísť, ktorá veľkosť nechtu mi sedí. Skoro sa mi to podarilo na druhý krát, ale keďže teraz viem, že tieto dva, prostredný a prostredník, sú stále o číslo väčšie, konečne som na to prišla, ktoré mi kde sedí. A keďže v budúci týždeň ideme do mesta, chcela som ich vymeniť. Dúfam, že budú držať. Tie predtým som si skrátila asi o taký kus. Zabrusila som ich, aby boli oval a nie kofín obdĺžnik. Navrhla som si ďalšie, pravdepodobne pôjdem navrhovať ďalšie. Tiež taký menšie približenie na nechty. Musím si kúpiť tenší štetec, aby to nevyzeralo nejako takto. Čiže keď si kúpim iný štetec, budú lepšie. Mám hotový skincare, mám hotové nechty. Takže môžem ísť nič nerobiť. A vidíme sa zajtra ráno.
že by... No. Ako môžete vidieť, mám vymenené sklo. Aj nový obal. A veľa oblečenia. A taktiež včerajší haul. Čo som si nakúpila v meste. Nestihala som toho natočiť veľa, alebo všetko. Chcela som, nevydalo, že niečo tam je, niečo tam není. Taktiež v holi budú veci, ktoré ste pravdepodobne už videli. Alebo som o nich už hovorila, lebo nie som si istá, čo všetko som ukázala doteraz a čo nie. Lebo ja som tie veci objednala, ale každé mi prišli napríklad týždeň o týždeň, deň po dni, tak som sa snažila to všetko zoskúpiť. Není toho veľa, ale je tu ako trošku skincare, make-up, na vlasy, oblečenie, letné. Skôr oblečenie, ktoré mi chýbalo v šatníku. Tuto taktiež budete vidieť všetky tieto outfity vyskúšané. Outfity. Uh-huh. Oblečenie. Ale pustíme sa do holu. Začala by som týmto. To... Hairband. Hairband. Čelenka. Čelenka na vlasy, keď si robím skincare. Chcela som konečne normálnu a videla som túto. Skoro mi. A no, povedala som si, že to potrebujem. Hneď ak som to videla. Potom kefa na vlasy. Potrebovala som novú kefu. Tá cena ma bolela tej kefy, ale ako... Po dlhých rokoch som si konečne kúpila normálnu kefu. A... Ten skincare. Face masky. Táto je na... Soothing, no, dobre. A ukludňuje z nepokojenú pokožku. Čiže toto všetko som si kúpila hlavne kvôli letu. Lebo moja tvár nemá rada slnko. Takže aj to, áno, všetky by mali byť ako upokojujúce. Potom tu máme... skincare, áno. Taktiež som kúpila tieto dve škatulky, aby som ich mohla mať v nich uskladnené make-up a také veci. Skincare. Potom tu máme gel. Čistiaci gel na tvár. Predtým som používala z výťažku z hrozna, ale povedala som si, že vyskúšam iný a tento má v sebe... Odstraňuje nadbytočné množstvo mazu a nečistôt. A nový toner na tvár, ktorý obsahuje vitamín C. Tiež leto, teplo, moja pokožka. Potom tu máme SOS Repair na poškodené vlasy. Olej. Včera som si ho vyskúšala. Zatiaľ funguje podľa mňa dobre. Podľa mňa. A vonia dobre tiež. Tam. Suchý šampón. Bežný deodorant. Čaný. Make-up. Ako už som sa s ním skúsila naličiť približne. Nemám rada extrémne ťažký make-up na sebe, tak som skúsila len taký ľahší. Možno sa mi podaril, neviem, takže mám novú paletku. Chcela som ísť zase do tých viacej nude
z pleťových tónov. Ale také mám už dve, tak som si povedala, že zoberiem ružovkavejšiu. Mohla by som urobiť svače tej farby na tejto ruke. Bude to vidieť? Bude musieť. Čiže by som začala asi touto. Hádam, je to dobre vidieť. Potom túto ligotavú. To není vidieť. Dáme takú. Bledoružovú. Alebo takú. No, je to bledoružová. Ďalšia je taká hnedo-šedo-fialová. Asi. Ako sú tiež priemerne také viacej. No. Táto je pekná. Ale to není vidieť, takže to budem musieť natočiť potom ďalej. Máme ďalšiu. A poslednú. Čiže to by šlo. Není to extra dobre vidieť, takže to natočím potom. Vyzerá to takto. Ďalej. Tu máme čiernu očnú linku, čo som použila dneska ráno. Doteraz som nemala poriadnu, ako nevedela som nájsť si dobrú očnú linku, ktorú by som vedela používať. Ale s touto sa ako dobre sa ľahko používa a dá sa s ňou celkom dobre kresliť. Čiže prvýkrát by som povedala, že sa mi podarili také tie viacej minimalistické očné linky, čo som sa snažila po dlhej dobe, len vadí mi, že som nenašla hnedu. Hneda bola vypredaná, takže to budem musieť pozrieť online. Ďalšiu gelovú čiernu očnú linku, ale táto je taká skôr trblieta. Není to moc dobre vidieť. Ale ako sú v nej trblietky, to mám na, keby náhodou potrebujem na niečo ako Vianoce, Silvester, oslavy. Tu mám hnedú. Tuto som používala, lebo mi prišla ako medzi prvými, takže tuto už som použila viackrát. Je to gelová hnedá očná linka. Zatiaľ som ju používala ako najviac, ale ešte by som chcela ako nie gelovú, ale normálnu tekutú hnedu. Potom máme ceruzku na obočie. Bledá farba, lebo keď si budem kupovať nejaké veci na cosplay, tak som potrebovala hnedú. A tmavú, takúto tmavú som nevedela nájsť, čiže to tiež budem musieť si kúpiť online. Ale ako, není to najhoršie, dá sa to použiť. Ale toto sa mi viacej zíde pre cosplaye a také veci. Potom telovú očnú linku na spodnú očnú linku. Na tamto. Všetko je od Essence. Telová, bledá. Doslova ani ju vidieť není. Sa mi hodí na spodok očí, keď budem aj na bežný make-up. Aj dneska som si ju dala trošku. A potom tu máme lesk. Najbežnejší lesk na pery, aký existuje.
Ja lesky nemám vôbec. Ja moc ani rúž nepoužívam, ani nič také. Čiže toto je fakt, že jeden z mojich prvých. Používala som lesky, keď som bola mladšia. Keď som mala takých 14-15, tedy vybuchli také tie lesky na pery a to všetci používali, tak aj ja. Čiže konečne po 10 rokoch, 9, som si kúpila normálny lesk na pery. A ešte som si kúpila umelé ako riasy. Ja moc umelé riasy nepoužívam, lebo moje sú ako dosť dlhé, samé o sebe. Čiže ja moc takéto riasy nepoužijem, ale tiež keď budem robiť nejaký cosplay alebo niečo, tak sa mi zídu a sú také viacej prirodzenejšie, by som povedala. To by bolo z make-upu všetko a potom som si kúpila fixky. Lebo keď idem do mesta v strede leta, môj mozog je zafixovaný, že ja potrebujem školské potreby. Tak som si kúpila linery. Toto oblečenie mám také 2 týždne, by som povedala, ale chcela som to spraviť ako jeden veľký haul a napchať všetko do jedného videa, aby som mala taký ten, aby to nebol v tom chaos, že tričko. Obyčajné čierne crop topy mám, ale na plasť. Premýšľala som, či fakt si ho kúpim. Prosím. A skončili sme u toho, že som si ho kúpila. Zatiaľ som ho poriadne ešte nenosila, lebo som si ho nechcela zašpiniť pre video. Čiže potom toho už môžem začať v kľude nosiť. Baggy jeansy. Veľké, oversized, ľahké, dotrhané, bežné modré jeansy, čierne cargo jeansy. Pre mňa sú to tepláky, spravené z nejakej jeansovej látky. Nemám moc čiernych nohavíc, ktoré sú jeansové. Mala som ich dvakrát asi. A ani som nevedela, že sú to ako jeansy, čiže ďalšia potrebná vec. Potom tieto parašute sú to? Sa mi zdá, že sa to volá parašute. Tiež extrémne oversized. Skoro baggy, ale nie úplne baggy, majú veľavačkou. A keď som ich zbadala, povedala som, že tie potrebujem. Takže mám tiež bežné čierne nohavice, ďalšie. Potom mi kamarátka tiež ako bola v tom online obchode a poslala mi link, že toto potrebuješ. Súhlasím. Je to potrebné mať. V minulom vlogu som to už mala oblečené, sa mi zdá. V strede leta kardigan, sveter som si dala a nebolo mi v ňom až také teplo. Takže by som povedala, že je to dobrý svetrik ako na augustové večery alebo začiatok septembra, možno aj október. Len neviem, či v októbri by som to sa dá. S tým sa niečo bude dať. A ako tá farba, to jak to vyzerá. A to, že to má tieto veci, ktoré som zabudla ako safety pin. Safety pin. Má to safety pins. Miesto gombíkov ako sveter robený pre mňa. Musela som si ho kúpiť. Potom som si kúpila klobučiky.
klobučík s Pokémonom, ktorý sa dá vybrať. Mala som rada takéto klobučíky od útleho veku 13 rokov. Je tam Eevee. Ako... Tuto niekde je jeden Pikachu. Tuto za mnou je druhý Pikachu. Mám Pikachu kľúčenku. Ďalší klobučík, ale tento je taký... so zapalovačom. Áno. Áno, so zapalovačom. Stále mi drga do stoličky. A potom som si kúpila ako poslednú vec pyžamo. Bežné, veľmi ľahké pyžamo. To je všetko. Môžem prehodiť tieto škatulky miesto tých škaredých, čo mám hentam. Z tých škatulek urobím niečo iné, alebo ich dám niekde inde. Taktiež som si kúpila ako energeťák od Monster. Á, ozaj. Takýto pohár som si kúpila. Bez, slamka je extra. Slamku som si kúpila dve sklenné, lebo mám len kovové, ale ako je to termohrnček, ktorý udrží buď horúcu alebo studenú vodu. A potrebovala som na prenos kávy konečne nejaký normálny bežný hrnček. Tak som si kúpila hrnček. A po dlhšej dobe som chcela ochutnať tento energeťák, lebo strašne populárna vec. A bežný. Dobrý, ale bežný. Som si kúpila štiplavú buldak omáčku. Čiže poďme si dať obed a poďme skúsiť, či je to dobré. Thank you.